Takže ja sa teším, že môžem poďakovať aj pani doktorke Janke Laukovej, ktorá vlastne stojí za celým týmto projektom a teda za spoluprácou s našou Arténou od RTVS. Ďakujem. Ja sa veľmi teším z tejto spolupráce. Keď som sa dozvedela, že máme možnosť využiť takúto ponuku a práve tento kurz Zahraničné spravodajstvo ma veľmi oslovil. Vzhľadom na to, že naši študenti neštudujú síce odbor žurnalistika, študujú odbory filológia a učiteľstvo, ale napriek tomu ich obrovským plusom, že ovládajú cudzie jazyky. Tak v podstate to prepojenie zahraničného spravodajstva a cudzích jazykov ma motivovalo v tom, že môžu krásne využiť tieto perspektívy, ktoré sa im otvárajú, prepojenie toho sveta zahraničného spravodajstva, či môžu obohatiť svoje obzory, svoje vedomosti a takisto aj zdokonaliť si svoje analytické schopnosti a jazykové schopnosti, ktoré sú veľmi dôležité v dnešnom globálnom svete. A ako vnímate teda tú spoluprácu s naším lektorom, pánom Hauserom, šéfom zahraničného spravodajstva? Spoluprácu vnímam ako veľmi príjemnú, veľmi dobrú. Myslím si, že nie je to v dnešnej dobe samozrejmosťou, že si takto vyťažený človek, ako je nepochybne pán Hauser, nájde čas a príde sem, aby mohol ponúknuť takýto kurz. A si myslím, že aj to odozva zo strany študentov, či už v tomto semestri, zimnom semestri, alebo v tom predošlom letnom semestri, kedy sme mali prvú spoluprácu, bola veľmi dobrá. Takže ja sa veľmi teším. My sa tiež tešíme a ďakujeme aj za naše kreatívne centrum Arténa. Ďakujem.